vás vítam u nového videa do série staré hry na Robloxe a dneska si zahráme túto najlepšiu hru, ktorá existovala na Robloxe a to je Lucky Block a táto hra bola najlepšia pre nás, alebo pre mňa. Tak nedá. Ja ešte žijem, nežijem, tak nič. To bude veľmi ťažké s nimi to hrať a tá muzika, ktorá je teraz, tak to bude úplne skoro. Teraz počkáme na Lucky Block a ideme do stredu a ideme na bitku. Takže ten Bacon Boy má veľmi dobrú zbraň, takže to je dobre. Sme ho nejako poradili. Super. Niečo mi hovorí, že s týmto ho vážne neporadil. Máme raka. To je jediné, čo mám. Budeš. To je zladené. Jau. Dobre, spravil som dobre, aby som získal ešte pod môjho vykraka. Furo mám. To si to nechám. On letí. Čo to je? Prečo letí? Ježiš, to sa takto ovláda. Ja musím dať SK, aby išiel hore. Drifty idem. Okolo stromu drifty. Čakaj, to bude dobré. Tak tento drag je o mnoho lepší, než som si myslel. Stop. Jak z neho vyskočí? Leď. Ale nie. Nie tam. Ježiš Maria, jak z neho vyskočím. To som moc nedomyslel. Čakaj, možno viem. To kde viem? Čo sa stalo? Čo je? Dobre. Tu trošku sa ukludníme. Ja by som z neho veľmi rád vyskočil. Sa mi stihol napnúť aj Lucky Block, takže nice. Mám tu nejakú... Ja neviem, čo to dneska nastalo za vec. Chcel by som nejakú pajancikvelu vec. To čo má? Ja ti dám egyptskú nejakou posťou. Pozeraj, určite ho to zabije na jeden rád. To som si iba... To je prestrelka. Poď. To čo je? Ja mám stop. Teraz som mi otvoril Lucky Block a ja... Čo som ho trafil? No, tak to je... To nedáva napríklad žiadnu nič. Ježišmaria, čo som to zase dostal, kámo. On tam hádže nejaké boje. Nie, zase ty. Na, ti dám.
Oj, ja som ho zabil. Let's go. Cykľka je úplne hrozná, ale... Asi to je nejaká dobrá. No nie je dobrá. Nejako som nespravila, neviem ani ako. Čo sa tu deje? Koľko a koľko. Toto je najbližšie Lucky Block. Ja som tu jediný v strede, nechcem ísť, alebo je tu taký právny server. Nie, sú tu všetci, to je pomený. No už ide. Na teba vyberám asi. Musíme trafiť? To som vážne netrafil. Ježiš. A s týmto ma nedá, už pôjdeme. On by chcel. Ty rož. Dostal som. On dostal, let's go. Aha. Musíme to bola kedy využívať. 4, 3, 2, 1. Let's go. Čo som to dostal? Ešte táto zbraň. Ale však to nemá nič. Dá to vec nejaký damage. Jasne, sprknú ma. Dám ti pizza mečom. Čo to je? Čo to je? Kámo, čo? Dobre, bežím, idem do svojej bejsky, radšej no sa neviditeľný, ale nepomôžem. OK, toto je najlepší spôsob, jak sa dostať do bejsky. Ja dúfam, že dostanem niečo. Čo som ako urobil? Ja mám teraz v tanku ordu, alebo čo to je? Útoč! Ja vidú! Čo to je? Ja nerozumiem moc tejto hre, ako. Že má tieto cihličky. Tak poďme, jedna vec. Ja dostanem. Zabite ho. A ja už ho dorazím. Let's go, kámo. Trikrát som mu dal. Dve minúty a nič. Fúha, ja nemám ešte dobité hápka, ale už ide. Čo dostal? Bereme štvorku a ideme. Nie, najprv 5. Dáme to taktické, na nejaké posledné. Ja. Utočte. Vtáci. Poď. Ja ti dám. Ja. Dajte mi. Ježišmaria. Daj mu. Ježiš, čo to zase je? Ja umrem. Ja som dead. Som dead. Ale neverím, že toto nejako prežijem. Jau. Dobre, aj takto sa dá, aj takto sa. Fúha. Ježiš, ja som to... Čo to je? Čo to je? Ja.
Dostal som stôl, aj nejaký random. Tak chceš? Poď, na stôl. No, papaj. Tak to má skoro. Nie, nie. Nechcel by si... A to mi nevadí. Ja by som tu mohol takto ucestovať. OK. Idem hore. Idem s týmto drakom, alebo čo to je. Ideme hore. To čo je? Nechod do toho! Slnko, nie? Naletím na tie laky bloky. To sa nedá vôbec ovládať. No a vezmi ho. Let's go. A hore. Let's go. Čo som to zase dostal? Dobre no. Tak toto je normálne najlepšia hra. Pretože je to najlepšia hra. A nie. Dajte do komentárov, ktorú hru si mám zahrať na budúce. A u ďalšieho videa čau!